Vitajte v systéme Humanet účtovníctvo. V tomto videu si ukážeme, ako naimportovať dáta do denníka v podvojnom účtovníctve systému Humanet. Dáta do denníka sa dajú naimportovať len z excelovskej predlohy, ktorú si predom pripravíte. Excelovskú predlohu si môžete stiahnuť cez voľbu Pomocník, Dokumentácia, Príručky. Súbor sa volá Humanet denník XML, príručka pre import denníka z Excelu. Kliknutím na tlačidlo Zobraziť si ju stiahnete do počítača, kde si ju rozbalíte. Excelovský súbor pre import je rozdelený do 4 farebných častí. Oranžovou časťou sú označené stĺpce pre údaje, ktoré sa zadávajú na hlavičke dokladu. Červenou farbou sú vyznačené stĺpce pre údaje, ktoré sa zadávajú na predpise dokladu. A modrou farbou sú údaje pre jednotlivé strany má dať alebo dal. Jednotlivé stĺpce Excelu predstavujú jedno políčko v doklade. Ako prvý stĺpec je stĺpec zdroj. Skratky v tomto stĺpci sú pevne dané, čiže použite tie, ktoré vidíte v tomto videu, prípadne tie, ktoré máte napísané v popise. Ak ste platcom DPH alebo doklad má mať viacero predpisov, hlavičku stačí zadávať iba raz, v jednom riadku. Predpisy potom zadáte do viacerých riadkov. Ak používate analytické účty, syntetickú aj analytickú časť účtu napíšete naraz do bunky. Údaje vpisujete iba do ružovo-bielých riadkov. Ak vám plocha týchto riadkov nepostačuje, môžete si ju predĺžiť. Ak už máte Excel pripravený, uložte si ho, najlepšie najskôr ako Excel, potom ako XML dáta. XML súbor v systéme Humanet naimportujete cez denník, import dát do denníka, import zo súboru, cez tlačidlo Vybrať a načítať súbor. Vyberete súbor z vášho počítača. Súbor sa načítal. Môžete si ho ešte raz kontrolovať preklikávaním sa cez šipky. Potom kliknite na tlačidlo Preniesť súbor. Súbor sa preniesol do predimportu. Údaje zatiaľ stále nie sú v účtovníctve. Na to, aby sa dostali do účtovníctva, ich musíte označiť a kliknúť na tlačidlo Preniesť označené do denníka. Údaje sú už naimportované v účtovníctve. Bližšie informácie o importe nájdete v príručke, prípadne v dokumente, ktorý si stiahnete s importom.